Predvádzacia akcia. Žiadna suchá teória, ale naozajstná prax. Urobíme z vás profesionálov na projekty. Na predvádzacej akcii Dokonale hladké steny vám Hornbach predvedie, ako z obyčajných stien ľahko vytvoriť dokonale hladké plochy pomocou výrobkov systémovej značky Modulan a pripraviť ich tak na finálne úpravy. Na voľne prístupných predvádzacích akciách, prebiehajúcich v našom predvádzacom stánku, uvidíte naživo všetko, čo musíte vedieť o ceste k dokonale hladkým stenám a budete si môcť všetko sami prezrieť a vyskúšať. K predvádzaným témam patria opravné a plošné stierky. Aplikáciou stierok na stenu pomocou nástrojov Modulan docielite rýchle úpravy stien na hladko. Jednoducho stierku nanesiete valčekom a potom ihneď stiahnete stierkou. Pre dokonale hladký povrch ešte obrúsite a je to hotové. Ďalšou témou bude maliarsky armovací vlies. Ukážeme správne vloženie do stierky a tiež správne krátenie vliesu pre perfektný prechod. Tým vytvoríte hladký podklad pre ďalšie úpravy stien, a to bez brúsenia. Takže vzbudili sme vašu zvedavosť. Potom príďte na naše živé, voľne prístupné predvádzacie akcie k nášmu predvádzaciemu stánku, pozrieť sa, opýtať sa a všetko si sami vyskúšať. Každý piatok a sobotu v septembri v uvedených predvádzacích časoch.